Minulý rok mali tieto preteky prestávku, ale predtým ste začali novú tradíciu v Trenčianskych Tepliciach. Ako sa vám to podarilo zorganizovať aj po tých dvoch rokoch? Ten prvý ročník bol taký ťažký, ale každý bol zvedavý, že čo sa tu udeje, ako to bude prebiehať a čo vlastne v tých Trenčianskych Tepliciach. A musím povedať, že aj mesto Trenčianske Teplice ich priťahovalo, pretože, poviem úprimne, slúbil som im aj kúpele, aj prehliadku mesta a tak. Takže bola taká dobrá odozva na ten nultý ročník, musím to nazvať, lebo sme to nazvali nultý ročník, a povedal som, že na rok spravím prvý ročník, bohužiaľ korona nám to prerušila. No a tento rok, poviem, s malou dušičkou som to začal robiť, lebo viete, to je kopec práce, ktorú človek ostatní nevidia, len organizátori. A aby to nevyšlo návnivoč, sú to aj nemalé finančné prostriedky do toho vložené. No ale chvála Bohu, vyšlo nám aj počasie, aj korona, covid v pohode, takže dneska je to nádherná akcia, ktorá, musím povedať, že divácky atraktívna. Teplice tu žijú s tým, Teplice majú 100 rokov športu, spojili sme to s pani primátorkou. Pani primátorka je spoluorganizátor, veľká vďaka, že mi pomáha. Musím povedať, že pomáhame si navzájom, ale táto spolupráca, symbióza prináša takéto krásne výsledky, ako sú dnešné preteky, a veľa vďaka všetkým tým, ktorí mi pomohli. Musím spomenúť policajtov, zabezpečenie, križovatiek, mestských, štátnych, takže veľká vďaka aj všetkým tým, ktorí priložili ruku k dielu. Mojim motorkárom, ktorí zabezpečovali tiež v súčinnosti s policiou križovatky. Dúfam, že som na nikoho nezabudol, a na koho som zabudol, tak sa ospravedlňujem. A ešte veľká vďaka všetkým tým legendám, ktoré si našli čas v tejto ťažkej dobe a prišli sa ukázať sem k nám do Trenčianskych Teplíc, aby aj široká verejnosť ich videla po toľkých rokoch, lebo viete, rôčky pribúdajú a tí mladí zabúdajú. A preto vznikla myšlienka, že treba si aj pripomenúť tých, čo niekedy v živote čo si dokázali a že dnes sú ešte v železe zahodení. A musím povedať, že bola to veľká odozva aj dnes ráno, aj včera, keď prišli ku mne, tak ďakovali, pretože sa na nich nezabudlo. Tak veľká vďaka všetkým. Vítajte, sme radi, že ste tu práve s nami, pretože naše mesto má významné výročie, práve tento víkend je venovaný športu. A teda nie len tento víkend, ale aj mnohé víkendy predtým a aj potom budú, pretože my oslavujeme 100 rokov organizovaného športu v našom meste. Takže jednoznačne takéto podujatie má miesto na našom úbernom námestí a v našom meste. Ďakujem všetkým organizátorom. Ďakujeme aj za to, že vo vašej osobe si cyklistika opäť našla priaznenosť v tomto krásnom kúpeľnom meste. Aké známe mená prijali vaše pozvanie sem do Trenčianskych Teplíc? No musím začať samozrejme Dalerom, ktorý je olympijský víťaz, Smolík, víťaz pretekov mieru, Jurčo, Regec, to sú všetko zvučné mená, ktoré nechcem všetkých menovať, lebo je tu 61 takých fakt vážne známych osobností, a pevne verím, že toto nebude prvý a posledný, ale že o rok sa tu stretneme a dúfam, že už tá korona nás nebude strašiť. Tieto známe osobnosti si prešli dnes aj zaujímavú etapu, tak kadiaľ viedla, koľko mala kilometrov? Malo to 32 kilometrov a išlo to v podstate tu z námestia Trenčianskych Teplíc do Teplej, z Teplej do Dubnice, smerom dolu k zimnému štadiónu, odtiaľ cez most, cez Vák sa išlo do Bolešova, Bolešove sa to otočilo, tam sa spravila taká nula, vrátilo sa naspäť na tú istú trasu a vrátili sme sa do Dubnice. V Dubnici sme išli smerom na Kolonky, sa mi zdá sa to volá, a odtiaľ cez Kolačín, Novú Dubnicu, Teplú a sem naspäť na námestie. Kamil, čo hovoríš? Je tu krásna divácka kulisa, bol si na trati, videl si tie preteky. Má to asi význam, tá tvoja myšlienka, aby sme takéto podujatia organizovali? No, samozrejme. No, keď som bol na trati, tak sa si myslí, že som na Tour de France. Mesto Trenčianske Teplice ste navštívili na týchto pretekoch druhýkrát. Ako sa vám šlo, keď ste dnes tú etapu vyhrali?
Tak určite, ten první polovina toho závoru nebo ty výšky, to bylo jeli jako život, ale druhá polovina už se dala vydržet. Dokážete ohodnotiť alebo porovnať tie roky minulé, kedy sa vlastne aj za vašich čias nejakým spôsobom organizovali preteky a tieto roky Xagana? Tak jako, co se týče závodění, opravdu skutečného závodění, tak za našich let nebo za mých let se jezdilo úplně jinak. Tady to, co teď je peloton, je rozsortirovaný, já nevím, sprintéři, vrchaři, dojížděči, tak to u nás nebylo. Cyklista musel umět všechno a každý se v podstatě staral sám o sebe. V čem jste vynikali vy nejvíc? No, já když jsem měl formu, tak jsem měl všechno. Já jsem dokázal jet rychle do kopců, měl jsem dobrou časovku a dokázal jsem zašportovat. Takže já, pokud jsem byl naladěný dobře, tak jsem neměl žádný problém. A kde to bylo prísť do Trenčanský Teplíc dnes prvý? Tak předloni jsem byl třetí, teď jsem byl první, tak samozřejmě je to každý závodník, ať má 80 nebo 40 nebo 30, tak je závodník. Tak zkrátka samozřejmě, když člověk projede první páskou, tak je radost. Pan Smolík je jeden z velkých hrdinů československé cyklistiky a myslím si, že by my mladší jsme mali mít velkou úctu k týmto lidem a já si velmi vážím, že s těma chlapcami můžeme tu být a že můžeme navzájem si tu urobit tu radost, že se takhle stretáváme a že těch stretnutí, jak jsem dneska už povedal, nebude menej a ani viacej. A chcel by som, aby to bolo tak, jak aspoň okolo Slovenska. Čo hovoríte na toto podujatie, na tú organizáciu, ako sa to robí? Ja si myslím, že to je skvelé. Že to je to, čo chybuje u nás v Čechách, že predsa len máme tam hodne takisto legend cyklistiky československej, pretože veľa cyklistov zostalo v Česku, ako je Jano Svorada, ako je Ludovít Nazarej. Takže ja si myslím, že tam nám to trošku chybuje, no ale uvidíme, možno sa to zmení. Ako sa vám šlo dnes na tej etape? Prvá polovice sa išla veľmi rýchle a v tej druhej polovici už zmudreli. Takže sa išlo veľmi príjemne a ten záver už ostal favoritom. Rozhovorom s vami a z toho, ako vidím, ako sa tvárite, z toho, čo sme vtedy mnohí povedali, tak vidím, že to má zmysel, má to tu svoje miesto, má to opodstatnenie a verím, že to má aj budúcnosť. Tak naozaj bola to príjemná jazda, tých 32 km sme si užili a tie mená, ktoré boli, sa nikdy vlastne, keď sme nestretli, pretože sme taká generácia, počnúc s Jánom Smolíkom, až možno pomírali ptáka, takisto víťaza pretekov okolo Slovenska, takže naozaj taký mix vekový a dneska by som povedal aj výkonnostný možno, takže to tempo bolo také príjemné, no a vlastne v závere to bolo o tom, aby všetci si uctili tú asi najväčšiu legendu, čo sa týka veku, ale aj myslím, že výsledkov, a to bol Honzo Smolík, takže ono takto to na takýchto podujatiach býva. Dá sa povedať, že ste šli medzi viac ako 60 legendami, aké to pocitovo bolo? Ako som spomínal, jednoducho naľavo sa človek pozrie, má jednu legendu napravo, druhú legendu za sebou, pred sebou, takže bolo to úžasné, mali sme aj jednu prestávku v Dubnici nad Váhom, hej, a tam sme si to naozaj vychutnali, povedali, lebo nedalo sa včera, keď sme sa stretli, s každým podebatovať, ale už dneska môžem povedať, asi 80% ľudí sme si povedali, zaspomínali, takže úžasná akcia a ja verím, že aj keď to je síce prvý ročník, bol nultý ročník, predtým, že táto tradícia ostane a budeme sa tu stretávať aj ďalej. Už o 7 dní vás čaká veľké podujatie cyklistické okolo Slovenska. Aké sú vaše vízie, aké sú vaše predstavy, ako to celé bude prebiehať? Tak vízie, ktoré sme mali v minulosti, možno 4-5 rokov dozadu, bol cieľ jasný, dostať Peťa Sagana na okolo Slovenska a dostať okolo Slovenska na priame vysielanie v Eurošporte. Obidve veci sa nám splnili a tie bonusy ďalšie, akože tu príde štvornásobný víťaz Tour de France, Chris Froome a ďalší cyklisti svetových mien, ktorí tohto roku štartovali na Tour de France, Giro Italia, tak myslím, že slovenský fanúšik má sa na čo tešiť. A kto nestihne, že nemôže prísť sa pozrieť naživo, tak to mať v televízii, čiže opäť veľký posun. Takže a ďalšie výzvy? No pevne verím, že nebude to iba hodinový prenos, ale že budúci rok a ďalšie roky to bude aspoň dvojhodinový prenos.